Skutočne posledný článok Jána Kuciaka, ktorý nikdy nebol publikovaný. Posledný článok od skutočného Jána Kuciaka ste nikdy nečítali, ale on existuje a dnes bude zverejnený. Kuciak mal o Talianoch na Slovensku, ktorí patrili k 'Ndranghete, stovky dokumentov v rozsahu tisícok strán. Analyzoval ich firmy, obchodné vzťahy, poberané dotácie, ich trestné vyšetrovania a rozsudky a ich súkromný život. Ján Kuciak vedel, že na Slovensku pôsobí bunka 'Ndranghety. Vedel o nich takmer všetko, čo sa z otvorených zdrojov dalo zistiť alebo z informácie, ktoré mu dodali na neho nasadené osoby. Chýbalo veriť poslednú vec. Kuciak vedel aj to, že na istého Antonína Badala bol v Taliansku v roku 2017 vydaný zatýkač za pašovanie kokainu. Ostávalo potvrdiť, že osoba Antonína Badala žijúca na Slovensku je totožná s osobou Antonína Badalu, patriacou k 'Ndranghete, na ktorú bol vydaný zatýkač. Čo Kuciak nevedel bolo, že v rovnakom čase, v ktorom mal byť jeho článok publikovaný, sa plánovalo Badalové zatknutie. Nevedel, že preto bude on a jeho snúbenica zavraždený. Jeho práca o Talianoch patriacich k 'Ndranghete bude v článku vymazaná. A ich vražda bude spolu so zmanipulovaným článkom použitá na vyvolanie štátneho prevratu. Všetko, čo bolo doteraz o poslednom článku Jána Kuciaka napísané, platí aj naďalej a smutne doplňa túto mozaiku príbehu ich vraždy. Platí, že to Aktuality.sk zverejnili ako Kuciakov nedokončený posledný článok, nebolo nič nové a nedokončené. Informácie v článku vychádzali iba zo zverejneného článku v plus 7 dní, snímkov z facebookového profilu Badalovcov a niekoľkých výsledkov práce Polície Slovenskej republiky. Ale je obrovský rozdiel medzi tým, čo Aktuality.sk publikovali, a skutočne posledným článkom Jána Kuciaka, ktorý nikdy nebol zverejnený. Vagovič z neho odstránil všetko, čo Kuciak zistil o Badalovi a o ostatných Talianoch. Treba poznamenať, že Kuciak sa nezameral len na Badalu, ale analyzoval všetky firmy a osobe spojené s touto bunkou talianskej mafie. Vagovič to odstránil a vytvoril článok, ktorého odkaz bol jediný. 'Ndrangheta je napojená na Smer a osobu Roberta Fica. A keďže Kuciaka zabili skôr, ako stihol dokončiť to, čo objavil a nestihol dokončiť, bolo to, prečo ho zabili. To mal byť odkaz, ale tieto klamstvá už poznáte. Vagovič klamal na súde, Kuciakov článok upravil a zamlčal tonu materiálu na pentu, ktorú Kuciak dostal od nás. Rovnako platí, že aby talianska stopa mohla vzniknúť, Kuciaka museli zabiť skôr, ako malo dôjsť k zatknutiu Badalu. A Bárdy a Vagovič, ktorí poznali finálnu verziu Kuciakovho článku, klamali, keď začali rozprávať, že Kuciak mohol prísť na niečo tak veľké a závažné ohľadom prepojenia strany Smer na Ndranghetu, že to mohlo byť dôvodom jeho vraždy, pretože vedeli, že fyzicky Kuciak nemal kedy stihnúť objaviť niečo nové, rovnako ako objednávateľ nemohol stihnúť objednať jeho vraždu a vrah ju vykonať. Obsah Kuciakovho počítača. Obsah spisu vraždy Jana a Martiny sú tisíce položiek a 10 000 strán textu. Pod poradovým číslom 11168 nájdeme úradný záznam operatívnych pracovníkov Policajného zboru z 3. mája 2018 plus prílohy. Ide o obsah 4 počítačov nájdených v dome Kuciaka. Záznam má 492 strán. V prvom rade sa treba pozastaviť nad tým, kde je obsah Kuciakovho pracovného počítača, jeho pracovného a súkromného e-mailu, USB kľúčov, aký bol obsah cloudu, ktorý používal a čo bol obsahom komunikácie šifrovaných messengerov a s kým. Potom je potrebné položiť si otázku, ak nie sú v spise, prečo tam nie sú? Pretože to, čo bolo podhodené, malo byť nájdené. Obsah Kuciakovho počítača je zmanipulovaný. Dokazuje to fakt, že tá tona materiálu na pentu chýba. Okrem toho, kde sú listy Mackovej a kde je Megov hotový článok o Ndranghete. Na vypracovaní obsahu sa okrem iných podieľal vyšetrovateľ policajného zboru Martin Juhás, ktorého riadil Čurila, a
a Čurila robil všetko, čo mu povedal Lipšic. Účelom manipulácie obsahu Kuciakovho počítača bolo to, že ak si niekto dal námahu a prečítal si, čo sa nachádza v spise, našiel tam presne to, čo tam mal nájsť. Rovnako, ak by ste chceli vedieť, kedy ktorý dokument vznikol, budete sklamaní. Spis totižto neobsahuje časové údaje o ich vzniku, pôvode a úpravách. V počítači máte pri každom súbore zaznamenané, kedy vznikol, kedy bol naposledy menený a kedy bol uložený. To ale neznamená, že tieto hodnoty neboli upravené. Bolo by nesmierne zaujímavé vidieť analýzu softverového experta Kuciakovho počítača, ktorý by zachytil stopy, či a ako bolo so súbormi manipulované. Taká ale neexistuje. Zo záznamu o počítači je rovnako ťažké zistiť štruktúru samotných priečinkov. Takisto sprievodné texty z obsahu niektorých priečinkov vyzerajú ako pozliepané dokopy z rôznych priečinkov alebo ako by bolo niečo vystrihnuté. Napríklad na strane 28-29 sa nachádza priečinok Mekom. Okrem článku ku kauze Mekom uvedenom v prílohe číslo 36 sa tu prekvapivo nenachádzajú žiadne podklady, ktoré sme mu poskytli. Na základe akých podkladov potom Kuciak článok vytvoril. Na strane 29 sú prilepené informácie, ktoré analyzujú obsah ďalších dvoch článkov, čo tiež len dokazuje, že záznam Kuciakovho počítača bol manipulovaný. Obsah počítača začína a končí informáciami o Talianoch a iba zoznam priečinkov činí desiatky strán. Analyzovať budeme iba obsah týkajúcich sa Talianov. Počítače boli 4 a sú označené ako stopa číslo 1, 2, 3, 4. Počítač 1 patril Kuciakovi a obsahuje niekoľko listov vlastníctva k firmám Talianov. Počítač 2 patril Martine Kušnírovej a okrem jej práce a veci ku svadbe neobsahuje nič dôležité. Počítač 3 bol starý počítač Kuciaka a tiež neobsahuje nič dôležité. Počítač 4 MacBook Air je však doslova prepchatý informáciami o Talianoch. Zoznam adresárov tohto počítača je dlhý 97 strán. Zoznam adresárov len o Talianoch zaberá 18 strán. To je pätina. Informácie zahŕňajú listy vlastníctva, účtovné dokumenty, výpisy z Orasara, výročné správy, policajné záznamy, rozhodnutia súdov, fotky z Facebooku. Všetky firmy, o ktorých ste čítali, plus desiatky ďalších. Ak mal Vadala nejaký záznam na polícii, nájdete ho tam. Informácie o Ndrangete nájdete na strane 6, 35 až 37, 83 až 85 a 92 až 102. Sú to stovky dokumentov a tisíce strán. Pozor na to, to nie je rozsah dokumentov, ale iba ich zoznam. Najpodstatnejšia je strana 6, priečinok hotové podklady. Tu sa nachádzajú rôzne uznesenia súdov, z ktorých sa čerpalo pre článok, ktorý bol publikovaný v aktualitách. Okrem toho tu nájdeme chronológiu trestnoprávnych a občiansko-správnych konaní týkajúcich sa rôznych fyzických a právnických osôb talianskeho pôvodu. 20. decembra 2017 príloha číslo 1. Ďalej, tabuľku dotácií pre firmy, v ktorých pôsobil Vadala, 12. december 2017, príloha číslo 2. A napokon textový súbor Pôvodný Kuciakov článok o Ndrangete, 17. február 2018, príloha číslo 3. Zaujímavá je ešte strana 99. A zmieňuje textový dokument sumár k pripravovanému článku k pôsobeniu mafiánskej skupiny Ndrangeta v Taliansku a na Slovensku plus komunikácia s Pavlou Holcovou a jej návrhy, čo treba došetriť. Kuciakov článok, ktorý nikdy nebol publikovaný. Kuciakov článok, ktorý nikdy nebol publikovaný, pozrieme sa na 3 prvé prílohy. Strana 103 a 104. V prílohe číslo 1 sa nachádza chronológia trestnoprávnych konaní Vadalovcov na Slovensku alebo v zahraničí. Napríklad 29. júna 2004 bol
Carmine Sinante, uznaný vinným z pašovania zbraní. Tento príbeh tvorí úvodnú časť článku, ktorý publikovali Aktuality. Zoznam končí pri dátume 20. marec 2017, keď súd v Kalabrii vydáva zatýkač na ľudí, ktorí obchodovali s drogami z Južnej Ameriky a spomína Antonína Vadalu. Preto Kuciak začínal tušiť, že by sa mohlo jednať o jednu a tú istú osobu. Strana 105. Príloha číslo 2 tvorí krátku tabuľku dotácií pre firmy, v ktorých pôsobil Antonín Vadala za roky 2016-2018. Strana 107 až 123. Príloha číslo 3 obsahuje skutočný článok Jana Kuciaka, ktorý nebol publikovaný. Článok začína inak. Opisuje udalosť, keď Sebastiano Vadala vydieral trebišovského podnikateľa. To bola tá taška s nábojmi a pohrebnou kyticou s menom Gerard. Kuciak ide svojou cestou a poradie odstavcov je iné ako v publikovanom článku. Systematicky mapuje činnosť Vadalovcov a sleduje ich činnosť od Talianska po Slovensko. Táto časová chronológia udalosti potom vytvára štruktúru odstavcov. Ide postupne od jednej firmy k druhej, postupne tak, ako ich Vadalovci zakladali. Súčasne mapuje ich problémy so zákonom a finančné ukazovateľa ich firiem. Toto je presne tá Kuciaková investigatíva, ktorá v publikovanom článku chýbala. Ďalej sa venuje aj rodine Sinante. Je rodinným väzbám, jednotlivým firmám, výškam dotácie a ich obžalobám. Venuje sa Vadalovým problémom so zákonom pri falošnom predaji bytov, ktorý bol zmienený v článku Spolu 7 dní, podnikateľská minulosť Fešnej Troškovej. Jej obchodný partner stojí pred súdom podvodom pri RD Dvorinaky a firmy Bovinex Európa. V odstavci so smerom v energetike sa konečne zmieňuje o Márii Troškovej, ale len v nutnom rozsahu bez bulvárneho obsahu. U Ruska spoznal Vadala Máriu Troškovú, ktorej ponúkol spoločné podnikanie a ktorá to napokon cez Vadalovho priateľa Viliama Jasania dotiahla až na úrad vlády. To je skoro všetko, čo o Troškovej napísal. Zmieňuje sa o mnohých ďalších firmách a výškach rôznych dotácií a spomína aj určité obchodné prepojenia Antónia Rodu na Vladimíra Černeka, bývalého poradcu ministra hospodárstva Ľubomíra Jahnátka. Kuciak sa vôbec nezameral iba na Vadalu. Talianov analyzoval všetkých a komplexne. Kuciak analyzuje presne to, čo v publikovanom článku chýbalo. Neobyšiel ani všetky Vadalové firmy uvedené v ORASR a ich hospodárske výsledky. Dostáva sa aj k Jasaňovi, ktorého analyzuje od jeho pôsobenia v komunistickej strane až po jeho súčasné podnikanie. Druhýkrát sa zmieňuje o Troškovej, ktorá predtým spolupracovala práve s Vadalom. Pri skúmaní Jasaňovej previerky zmieňujú zaujímavý fakt a to, že Krajský súd v Bratislave riešil žiadosť neznámych štátnych orgánov o prístup k odposluchom týkajúcich sa telefónneho čísla bývalej firmy Viliama Jasania Prodest. Prístup sa mal týkať prvého polroka 2017, kedy bol jediným konateľom firmy Antonino Vadala. Dnes už vieme, že firmu Prodest odpočúvala SIS. Ďalej spoločnosť AVJ Real Bovinex Európa, ktorá plánovala postaviť veľkú slnečnú elektráreň a tam to končí. Ďalej následuje zoznam otázok pre Antonína Vadalu, Dieka Rodu, úrad vlády Roberta Fica, Máriu Troškovú, Viliama Jasania, NBU, Pôdohospodársku platobnú agentúru a Slovenský pozemkový fond. Tu je vidieť, ako Kuciak rozoberal Talianov na šrobiky. K zoznamu otázok pre Slovenský pozemkový fond je pričlenený zoznam až 56 firiem, ktorých sa otázky týkali. Spočítajte si, o koľkých spoločnostiach sa zmieňuje vo svojom skutočnom článku. O koľkých spoločnostiach mal podklady a porovnajte, koľko firiem Talianov bolo spomenutých v článku, ktorý publikovali Aktuality.sk. Žiadne, okrem tých, čo boli spomenuté už predtým v článku na plus 7 dní. Hneď za poslednou firmou z tohto zoznamu, Polagro, sa vyskytuje jedna z
typických anomálií tohto úradného záznamu. Nejakou náhodou sa tam vyskytol odstavec obsahujúci kúsok z chronológie k spoločnosti B.A. House z kauzy Bašternák. Či to je iba laxnosť zostavovateľov tohto záznamu, alebo či to znovu poukazuje, že tento záznam bol upravovaný, nechávame na váš úsudok. Nasleduje posledný odstavec, ktorý obsahuje výňatok zo zákona týkajúci sa funkcie tajomníka Bezpečnostnej rady, ale presvedčte sa sami. Toto je skutočný posledný článok Jána Kuciaka. Tí z vás, ktorí ste si prečítali skutočný článok Jána Kuciaka, môžete posúdiť ten rozdiel. Ak sa o nejakého Taliana na Slovensku obtrela polícia a bol o tom záznam, Kuciak ho mal. Desiatky firiem, rôzne dotácie, to všetko Kuciak mal. Chronologicky zoradené podrobne mapuje firemné a kriminálne aktivity Talianov na Slovensku a v zahraničí. Toto je to, čo si každý predstavil pod Kuciakovou investigatívou. Kuciak síce neodhalil nejaký konkrétny prípad korupcie, ale poukázal na Jasaňové toxické kontakty s Vadalom či s inými osobami nejako spojenými so Smerom. Celkovo však chýba bulvárny nádych, ktorý mal publikovaný článok. Kuciak tiež oprávnene nadobudol dojem, že na Slovensku pôsobí bunka Ndranghety a Vadala patrí k ním. Vedel o jeho zatýkači za pašovanie kokainu z roku 2017 vydanom v Taliansku. Vy už viete, že Vadalovo zatknutie bolo plánované na tú dobu, kedy mal byť publikovaný aj článok. To ale Kuciak nevedel. Kuciak mal pripravené otázky aj pre Fica, Troškovu a Jasaňa. To všetko sú pochopiteľné a oprávnené veci. Kuciak skúmal, pátral, išiel po faktoch, ale neriešil bulvár. O čom to celé je? Začalo to vo februári 2016, keď Anonym poskytol redakcii Plus 7 dní informácie o osobách Badala, Trošková, Fico. Podľa vyjadrenia redaktorky boli v spravodajskej kvalite. Následovala séria článkov Márie Troškovej. Prvé dva z 9. marca 2016. Noc porazených Fico odchádzal s Troškovou, procházku povzbudzovali dievčatá. Ficová silikónová asistentka Trošková. Chránia ju viac ako šéfa. Potom z 20. mája 2016 s nadpisom Mečiarove poradkyne pre všetko. Dámy ako Trošková tu už raz boli. Až 21. mája 2016 sa prvýkrát objavujú jej pikantné fotky firma Gia Management a Jasaň. Majka Trošková a jej kariéra. Čo robila, kým sa dostala do vysokej funkcie? 23. mája 2016 sa objavuje článok rusko-oficovej asistentke Troškovej. Rýchlo pochopila, ako v živote postupovať. 23. mája 2016. Tam sa konečne okrem fotiek objavuje prepojenie Trošková, Vadala, Rusko a Fico. Nasledujú 4 články, viac menej čisto bulvárneho charakteru. 29. mája 2016 perly ducha hlavnej štátnej radkyne Troškovej, sex na kožušinách a hryskanie ušiek. Aj silikónová magistra Trošková v diplomovke vychválila web stránku, na ktorej sama pózuje. Ďalší článok 26. augusta 2016. Štedrý Fico. Premiér boskáva chlapov ako Chruščov svoj návštevy. Sprevádza ho Trošková. Vládne turné po chudobných častiach Slovenska. Zničili ste národ, kričal muž na Kaliňáka. V auguste 2016 začal na Talianoch pracovať aj Kuciak. Teda aspoň podľa Vagoviča. A naviedol ho na to niekto, koho Vagovič nechcel menovať. Táto osoba bola tou istou osobou, ktorá mu dodával materiály na Talianov.
nie je ťažké odhadnúť jeho identitu. S Megom Kuciak komunikoval krátko, ale niekoľkokrát pred publikovaním článku. S Holcovou začal komunikovať, až keď začal zbierať talianske zdroje. Ale keď sa spätne pozriete, čo rozprával o Kuciakovom článku Tom Nicholson, keď ako prvý vypustil falošnú taliansku stopu a porovnáte to s tým, čo Kuciak napísal v článku, ktorý nebol zverejnený, nájdete veľkú zhodu. Všímajte si hlavne mená politikov. Nicholson o tom hovoril ako jediný na Slovensku a ostatní sa mohli diviť, o akých prepojeniach hovorí, pretože článok, ktorý bol publikovaný, nič také neobsahoval. Až 1. septembra 2016 objavuje tento článok. Podnikateľská minulosť Fešnej Troškovej. Jej obchodný ex-partner stojí pred súdom, ktorého vychádzal Kuciakov článok, ktorý bol publikovaný na portáli Aktuality.sk. Potom nasledoval už iba bulvár o Troškovej 5. novembra 2016 s titulkom Vladová pravá ručička, ako sa dnes darí asistentke, ktorá pri Mečerovi vydržala najdlhšie. Potom ďalší bulvárny článok vyšiel 22. novembra 2016 s titulkom Video Fico v Bystrici s mladučkou slečnou do auta a zas von z auta. A posledný článok bol vydaný 26. novembra 2016 s titulkom Aj Ukrajina má svoju Máriu Troškovú a rovno v 2 sexy kópiách. A Kuciak na tom pracoval 18 mesiacov až do svojej popravy. Bol šikovný novinár a veľa vecí si vyžiadal cez infozákon. Niektoré mu dodala Holcová, ale hlavne Nicholson. Kuciak potom z tejto obrovskej masy údajov zmapoval skoro každú udalosť Talianov na Slovensku a v Taliansku. Spravil veľký kus práce, bol by to skvelý článok. Kuciaka živili informáciami a nechali ho pracovať. Tesne pred publikovaním článku a plánovaným zatknutím Badalu však Jána a Martinu Strelec zastrelil, a to na materiálu na Pentu bola z jeho počítača odstránená. Veď sa spýtajte Toma Nicholsona a rovno sa ho môžete spýtať aj na vraždu Ernesta Valka. Skutočný príbeh je ale o tom, že Kuciak spravil kvalitný článok o Ndrangete na Slovensku a Vagovič jeho skutočný článok tak osekal, že z toho vznikol len bulvárny brak, ktorý Aktuality.sk publikovali ako Kuciakov nedokončený článok. Kuciak skúmal Ndrangetu a okrojovo spomenul Troškovú a Jasania. Vagovič vyhodil všetko o Ndrangete a článok otočil tak, že bol iba o Badalovi, Troškovej a Ficovi. Ľudia si jednoducho nemali motať hlavu Kuciakovými analýzami, výškou dotácií, ktoré dostali Taliani, rôznymi trestnými konaniami, desiatkami firiem a rôznych prepojení. To by ich zbytočne zahltilo. Jediné, čo mali ľudia vnímať, bolo vytvorené pseudoprepojenie medzi Ficom a Vadalom cez Troškovú. Kuciaka mala zabiť mafia s väzbami na politikov Smeru. To mal byť odkaz článku, nie kriminálna činnosť Vadalovcov. O nich nešlo. Bolo potrebné zničiť Smer, spraviť prevrat, prevziať moc. Kiska, úžerník a daňový podvodník. Aj za cenu vraždy 2 nevinných ľudí. Vražda Jana a Martiny bol míľnik. Tanec na hroboch. Nohnos, hyeny, odznaky Olforian za slušné Slovensko, restitútky. Penta, Lipšic, prevrat, vlastizrada, vražda. Sakrálna obeť.